Volám sa Marcel Dikan a pôsobím v školskom parlamente v Kbelciach a v skautskom týme Majerištvana 22. Majerištvana v Strekove. Veselý, schopný a budúcnosť. Veľmi ma to naplňa, to čo robím, a vždy som pozeral, že mne sa veľmi páčila tá práca, čo robili tí väčší, keď organizovali nejaké programy, a od malička to bol môj sen, aby som raz bol na ich mieste. Toto ocenenie znamená, že nech pokračujem na tejto ceste, lebo je správna, ale nie len pre mňa, ale pre všetky organizácie, kde pracujem. To má význam, čo robíme.